Krásne dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal v Turčianskej galérii v Martine, v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja, jednej najstaršej budovy mesta Martin, tzv. Župnom dome. Tieto krásne letné slnečné dni som rád, že ste si našli cestu sem, aby sme spoločne uviedli do života diela, ktoré budú prezentované v rámci 6. ročníka Bienále voľného výtvarného umenia, ktorej tejto výstavy hlavným organizátorom je Slovenská výtvarná únia. Zároveň mi dovolte, aby som medzi nami srdečne privítal predsedu Slovenskej výtvarnej únie, pána Pavla Kráľa, kurátorky výstavy pani Dagmar Srninskú, ďalej Bohunku Hajnolovú. Taktiež mi dovolte privítať vás všetkých. Možno mnohí ste tu prvýkrát, mnohí ste, alebo väčšina z vás je mimo Martina z rôznych kútov Slovenska. Som rád, že ste si našli cestu do Martina na túto výstavu. Ako už som spomínal, je to 6. ročník Bienále voľného výtvarného umenia a poprosil by som o otvorenie tejto výstavy predsedu Slovenskej výtvarnej únie pána Pavla Kráľa. Dámy a páni, priatelia, je mi cťou pozdraviť vás v mene Slovenskej výtvarnej únie a zvlášť by som chcel poďakovať Turčianskej galérii a pánovi riaditeľovi za ústretovosť, za to, že sme tu. To, že sme tu, bol zámer. Prvý raz vôbec v histórii je Bienále, premiéra Bienále Slovenskej výtvarnej únie sa deje mimo Bratislavy. A naozaj osobne nie som zastancom bratislavocentrizmu a chceli sme ísť aj niekde inde a vďaka ústretovosti Turčianskej galérie a Robovi Makarovi, ktorý prvý začal v tomto konať, neviem, či už je tu, medzi tým sa chystal, sme sa ocitli teraz tu. Je to 6. ročník, ale v podstate už 11., lebo strieda sa voľné a užitkové umenie, takže vlastne nezačíname druhé 10 ročie. Že to robíme každý rok, to je štandardné. Že sme mimo Bratislavy, to je nové. Nové je aj, by som chcel pripomenúť to, čo je uvedené aj v katalógu, že tento rok budova Slovenskej výtvarnej únie, v ktorej sídlime, Umelka, respektíve pôvodne umelecká beseda, sa dožíva 90 rokov. Myslím, inštitúcie z oblasti výtvarného umenia. Neviem o žiadnej, ktorá by tak dlho non-stop slúžila umelcom a kultúrnej verejnosti. Takže aj toto Bienále je súčasťou oslav 90. výročia. Ale nové je, že spolu s Bienále sme sa rozhodli urobiť zase v rámci takéhoto pokusu byť aj mimo Bratislavy seminár k tým aktuálnym otázkam legislatívy k štatútu umelca, ktorý tento rok sa vlastne od 1. januára vstúpil do platnosti, prvá etapa štatútu a mnoho iných vecí je otvorených. To je o tom, čo nám štát zobere, chceme, aby zobral či menej. Čo nám štát dá, to sú to fondy, granty a podobne, a predovšetkým, či štát vytvorí podmienky, aby tá kultúra mohla vôbec existovať. O tom zajtra o 3:00 bude stretnutie tu, taký nejaký informačný seminár tu v priestore galérie. A dovolím si už na záver povedať, že prečo sme tu, prezratiť ten pravý dôvod. Ja som Král, pán riaditeľ je kráľovanský. To je jasné, že čo už viac. Práve tak, jak sme s Prahou spolupracovali, my sme SVU, a SVU Mánes, síce spolek výtvarných umelcov a my sme Slovenská výtvarná únia, tá skrátka nás zaväzovala. Čiže možno, že na tomto monarchistickom princípe možno sa vytvorí tiež tradícia a hlavne naozaj som rád, že sme tu, tie priestory sú krásne, sú iné ako v Bratislave, iné ako Umelka. Verím, že budete mať z prehliadky výstavy radosť. Takže ďakujem všetkým kurátorkám, týmu, odborným spolupracovníkom, všetkým, ktorí pomohli a vám, že ste prišli. Ďakujem, prajem vám pekný večer. My si tak trošku hovoríme, že v minulom storočí, v tej prvej polovici 20. storočia, Martin, by sme povedali, že v tých 30. rokoch bol takým, dá sa povedať, hlavným mestom výtvarného umenia na Slovensku. Len Galanda, Benka, Bazovský a ďalší, ktorí tu
či v tom období, alebo inokedy boli. A práve toto, keď som dostal list a vlastne ponuku na realizáciu tejto výstavy, vlastne som si urobil také prepojenie, že 6. ročník, 6. bienále vlastne ide mimo Bratislavy a práve do Martina. Je to také premostenie, možno aj s tou históriou, možno aj tou budúcnosťou. Takže ja som veľmi rád, že tá výstava je tu a verím, že osloví nielen odbornú, ale i laickú verejnosť. Ale myslím, že na začiatok bolo dosť slov. Teraz by som poprosil, aby nám taký dúšok, myslím, príjemnej hudby prišli predviesť a doniesť Marián Kramár a Marián Lepieš. Teraz už by som poprosil, aby prišla sem na javisko predsedkyňa poroty pani Dagmar Srnenská, aby nás oboznámila s oceneniami v rámci 6. bienále. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som aj ja v mene kurátorok mojej kolegyne Bohuslavy Hajnalovej a mňa samotnej privítala na 6. bienále voľného výtvarného umenia, ktoré je samozrejme zaujímavé tým, že ako tu bolo povedané, prvýkrát sa koná mimo Bratislavy. Všetkých 5 ročníkov predtým sa konalo práve v priestoroch rôznych siení v Bratislave, teda aj v Dome umenia, ale predovšetkým vo výstavných priestoroch Slovenskej výtvarnej únie v Galérii Umelka. Vždy je zostávalo tradíciou, že sa udeľuje Grand Prix a 2 ceny Slovenskej výtvarnej únie. Zloženie komisie sú vždy výtvarní teoretici a historici umenia, ktorí veľmi plodne a zaujímavo a myslím si pre všetkých členov tejto poroty inšpiratívne diskutujú
o nominantoch. Zvolili sme takú taktiku, že každý si navrhol 5 nominantov, ale z toho sa vybrali potom 3. Dohodli sme sa jednohlasne na tom, že vlastne tento rok, ale aj po iné roky sa to stalo, tento rok neudelíme Grand Prix, ale udelíme 3 rovnocenné ceny Slovenskej výtvarnej únie. Toto bienale je zaujímavé nielen tým, že sú tu zastúpené všetky druhy umenia, to znamená maľba, kresba, socha, plastika, videoumenie, koncept, sklo a rôzne iné kombinácie techník. Ale je to zaujímavé tým, že sa tu stretli páni profesori z vysokých škôl, docenti z vysokých škôl so svojimi študentami. Áno, je tu veľmi veľa mladých ľudí, ktorí sú čerství bakalári alebo čerství magistri a preto ako je to také stretnutie zaujímavé nie len týchto generácií, ale aj pracovné stretnutie generácií. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vám predstavila porotu výtvarných teoretikov a historikov umenia, pani Barbaru Bratovú, Romana Popelára, pána Miloslava Haláka. Samozrejme, členovia boli sme aj my, 2 kurátorky, Bohuslava Hajnalová a ja. Takže my sme sa zhodli, nebudem napínať ani ocenených, na 3 cenách Slovenskej výtvarnej únie. Pôjdem podľa abecedy. Prvou ocenenou, a samozrejme ju poprosím, aby prišla sem ku mne na pódium, je Žofia Dubová. Ďalším oceneným je Štefan Oslej. Ďakujem. Cenu Slovenskej výtvarnej únie získava, a na to som veľmi rada, hrdá, Iveta Tomanová. Takže blahoželáme všetkým oceneným, tešíme sa na ich ďalšiu tvorbu, na ich ďalší umelecký vývin, na ďalšie výtvarné interpretácie, ktoré rozhodne nás, myslím si, že prekvapia zase novým skokom do budúcnosti. Tak, ešte raz všetko najlepšie a vám želám ešte príjemný zvyšok dňa a poprosím ešte pána riaditeľa o záverečné slovo. Ďakujem. A ja sa pripájam k gratulantom, hodne úspechov, hlavne tých umeleckých. Projekt 6. bienále voľného výtvarného umenia bol podporený z verejných zdrojov poskytnutých prostredníctvom Fondu na podporu umenia. Táto výstava v Turčianskej galérii potrvá do 18. septembra tohto roku. K výstave je vydaný aj katalóg, ktorý je v dispozícii v pokladni Turčianskej galérii. Vážení priatelia, sme na závere dnešnej slavnostnej vernisáže, preto mi dovolte poďakovať Slovenskej výtvarnej únii za realizáciu tohto projektu. Taktiež poďakovanie patrí aj kurátorkám tejto výstavy a vám všetkým, ktorí ste tu, vám všetkým umelcom plus tých ďalších, pretože na výstave vystavuje 57 umelcom. Výstava sa nachádza na tomto prvom a druhom poschodí Turčianskej galérie. A ešte raz vítajte v Martine.